mám prízvisko Jezinka, slovenský pop music. Len na prstičky strčíme. A hned pôjdeme. Dobre. A teraz trochu kľud. Ty si celá rozporadená z Joža, čo? By si ho tam zaslúžila. No dobre, a teraz vážne. Ja by som teraz rád upozornil všetky baby tu, čo by sa so mnou dnes po predstávku chceli vyspať, že nebudem chtět. No ja teraz som veľmi zaľúbený a mám v srdcu len jednu babu, Žanetu Kovačovú. To je moja veľká láska, tu milujem. My sme sa spolu stretli minulý piatok. To bolo tak, ja som tak ležel doma, čučel na dívko, pozeral som Janošika, potom som si oblekol svoju najlepšiu košilu, túto, zobral som svoju kreditnú Visa Mastercard a vyrazil som do mesta, do baru, loviť zlatokopky. A v 1:30 na záchodkách potrefenej huse som ulovil práve Žanetu Kovačovú. A bola z toho veľká love story. Až do nedele. Sme chodili po nákupoch. Potom bola moja kreditná na nule. Žaneta povedala, že sú kokot s malou bambulou. A pritom ani nemala šancu ju spatriť. Moje kontokorent bolo v piče. A Žanetka mi dala vola. Ale ja ju stále milujem. Preto som pre ňu napísal tento song, ktorý teraz zahrám. Balada pre Žanetku. Tu nemám nazvučenú kytaru. Je zvukár. Ty pojebanec. To má byť pripravené, keď príde majster. Naser si na ruky. Ty norovský pičus. Takto to dajete dobre, pravda? To nie je dobre, keď prídem hrať a je to pripravené. Ja to pak poviem všetkým a nikto sa neprejde k nám. Mekému Žbírkovi to poviem. Millerovi, všem. A bude to tu mať hovno. Nežádny pop music. Dobre, tak teraz sa uklidním. Fuj, kajksel. I zážitok. Keď príde majster z Blavy a je to všetko v richtiku, ne? A zahrám som pre Žanetku. Naštelujem. Aby sme si tu urobili takú atmosféru srdočnú. Keby ste mali nejaký zápikov či sviečky a mohli urobiť takto nad hlavami a podpáliť tento zosratý kundura, bolo by to fajn. Sedel tam v bare, neskutočná krasavica, pod sukňou sa rýsovala jej.
čo? Potrikom sa húpu. Dve umelo hmotná. Kúzlata. Nosila sa svetom. Ako by ju mala celú. Zo zlata. Ja chcel som byť len s ňou, s tou chladnou sviňou. Kúpil som jej dívko mobil a jangorskú mačku, mikrovlnú rúrnorka aj za kvarkom korytňačku. Všetko som jej kúpil, všetko, čo som mal. Sem kvôli nej predal. A stejne som ju nevyjebal. Ho, ho! Ho, ho! Ho, ho! Vyjebala ona so mňou. A chladná a čarokrásná sviňa, Žaneta Kováčová.